Čaute priatelia, vítajte na mojom kanáli. Toto je jedna z mojich piesní, prvá, ktorú som uverejnila. Neviem, či to počujete, ale vítajte na dnešnom čítaní. Ideme sa pozrieť dnes na tvoju osobu, dobre? A pozrieme sa, čo máš vedieť. Takže vidíme sa hneď, dobre? Idem si to otvoriť. Ideme sa na to pozrieť. Tak ahojte, vítajte na mojom kanáli. Ja sa volám Dominika a srdečne ťa tu zdravím. Ideme si pozrieť kartičky, čo máš dnes vedieť. Či je to pre teba, Zlatko, ty budeš vedieť. Dobre, aha, na hodinkách 16, oh nice. Dobre, pozrieme sa, ale nechcem ustáť, niekomu nechcel stáť. Ten stojan mu nechcel stať. No dobre, pozriem sa, Zlatko, čo prežíva tvoja osoba, pozrieme si odkazy, iniciály, pozriem sa skrátke, čo máš vedieť o ňom, o nej, to je úplne jedno. Zoberieme tú hlavnú energiu a budeme sa snažiť, alebo budem sa snažiť byť objektívna a neísť do extrému. Dobre, dúfam. Ak je tam napríklad niečo, čo ti vôbec nesedí, nemusí to byť, Zlatko, pre teba, daj si iný balíček, dobre? Takže stále platí akcia a to je 9,99 za jednu otázočku, dobre? To je taká májová k dňu Matiek, pretože si to zaslúžime, áno. Zaslúžime si. Takže kľudne mi napíš na twinflamesofgaia@gmail.com a automatická odpoveď ti príde. Dobre, takže so mňou nemusíš vôbec telefonovať, ani volať, ani audiotextové číslo vytačať, nič. Kľudne mi len napíš na twinflamesofgaia@gmail.com. Sú tam aj iné možnosti, polhodinka, hodinka, one to one, čo potrebuješ, na čo máš, na čo sa cítiš. Niekto sa bojí, nemusíš sa bať, ja väčšinou pozerám zlatičko moje analýzku na neho, hej, nerobím ja nejaké prognózy alebo nejaké veľké budúce výklady. No dobre, takže čo máš vedieť? Takto karty vedia odraziť budúcnosť, samozrejme vedia, ale na základe momentálnych energií. Dobre, takže tie sa môžu zmeniť. Aj ten výsledok sa môže zmeniť, hlavne to máš vo svojich rukách, takže nie je to také strašidelné. No dobre, pozriem sa, čo máš vedieť. O ňom, o nej, OK. Máme tu svet. Krásne, dobre. Dajme si, prečo svet? 6 mečov, výborne. 7 mečov, OK. Máme tu ESO mečov. Dajme si, máme tu o milenci. Veža. ESO, diabol. A máme páža pohárov. Dobre. 10 mečov na spodku balíčka. Dajme si k tomu niečo. Môže? Čo môže byť? Máme blízkosť a máme harmóniu. Dobre. Zamilovanosť a tajný, dokonca tajný návrat, OK. Návrat, tajný obdivovateľ, zamilovanosť, harmónia, blízkosť. A prečo je tajný? Prečo si môj tajný, čo? Nože, kúkneme sa. Môže byť, nemusí, môže byť, že to len tají, hej. On mi príde túto kartičky, tieto keď som vytvárala, tak on sa tak...
Je to pre vyhybavého, hej, väčšinou kartička, ktorý sa vyhýba povedať ti pravdu, hej, no, nemusí byť len vyhýbavá porucha, môže byť len vyhýbavosť alebo vyhýbanie sa, no, nemusí to byť hneď extrém. Je tu vyhýbanie, je tu blízkosť, môže byť, že, ale čomu, prečo je to tajné? Zaujímalo by ma to, pretože sme tu zacítili ESO palíc. No, môže tu byť niečo nové, ESO palíc, ESO mečov, môže byť nový partner, nový človek, náhle zaľúbenie sa, mohlo mu to náhle dvojsť, takže tu môže byť nový názor, nový download alebo nejakým spôsobom nová perspektíva. Prečo tu je diabol, by ma zaujímalo. Dokonca, dobre, diabol môže byť čokoľvek. Môže byť sexuálna energia, závislivosť, nahnevanosť, môže byť závislosť, ja neviem, môže byť toxicita, hej, môže byť drogy, to môžu byť alkohol. Diabol môže byť čokoľvek. Môže byť všetko zakázané, kvázi. Áno. 10 mečov, spravodlivosť. Je tu váha, obesenec, 10 mečov, rozhodnutie, rozí sa. Áno, rozvie sa, rozí sa. Môže byť vzlom, môže byť, že tá žena sa rozhodla roziť sa, hej, alebo on sa samozrejme neposunul. Knieža pohárov, ESO pohárov nám padá, takže asi len viacej sľuboval. Asi to mohlo spadnúť na niečom serióznom, ale záujem tam bol. Nejaký typ záujmu alebo komunikácie tu mohla byť. Dokonca kníža palíc, dobre, cisár. Máme tu barán, máme tu blíženec, máme tu škorpióna, máme tu kozorožec, lev, strelec, barán, je tu váhy, vodnár. Blíženec, váhy sú tu silné. Dobre, svet môže byť ukončenie cyklu, 7 mečov je, tá žena mohla vycúvať pomaličky, alebo sa to nejako uzatvorilo úspešne, ale nejakým spôsobom nechápeme prečo. Dobre, čo máme vedieť? Je tu nejaká nová ako nie, že introspekcia, ale nejaký aha moment, ktorý mohol prísť na základe jej nedostupnosti, odchodu a uzatvorenia tej kapitoly. Je dosť možné, že ona to má uzatvorené, hej? Je tu svet. Môže byť ďaleko, môže byť diaľka. Áno, je tu diaľka, môže byť odcudzenie sa. OK. Môže byť niekto, kto žiarli tajne, ak tam máš niekoho iného, dobre? Predpokladám, môže byť, že si niekoho našla a jeho to zasiahlo pre tých, hej, že môžeš tu mať nového nejakého partnera alebo novú, on tu má myšlienku a jeho to zasiahlo s tou vežou, dobre, alebo je tu nový partner alebo nová láska, by som to skôr nazvala, tí milenci je láska, zamilovanosť. Dobre, takže je tu nejaký nový, ale je to tajné. No dobre. Môže byť, že toto sú jeho pocity. Má k tebe blízko. Si jej veľmi sympatický. Je tu zamilovanosť a pre niektorých dokonca návrat. Niektorí ste sa teraz stretli nedávno, ste do seba náhodne narazili alebo ste sa náhodne ozvali jeden druhému. Lebo jasne ho cítim, že on tu má nejaké veľmi silné prepojenie. Tí milenci je veľmi silné, spirituálne a veľmi také oh I love you vibe, prepojenie. Takže zamilovanie sa, predsa len je to zamilovanosť a milenci. Počkaj, Zlatko, či nám vôbec vidno, lebo nám svete slnečko. Zamilovanosť, milenci, páža pohárov je niekto, kto má crush na teba, áno. OK, čo máš vedieť? Je tu niekto okolo teba, kto 7 mečov je tajne zamilovaný. Počkaj, Zlatko. No. Musíme si zatiahnuť, to nevidno. Nevidím na to vôbec. Dobre, takže máš tu tajného ctiteľa. OK? Niekto sa do teba náhle a šialene zaľúbil. Môže byť, že len z toho, že ťa uvidel, alebo stretol, alebo ovoňal, som počula, alebo uvidel. Dobre. Ty môžeš byť
buď si pre ňoho nedostupná, alebo je to ukončené, alebo momentálne riešiš niečo úplne iné mimo neho. Čiže je tu ukončovanie možno starého vzťahu, starého cyklu, môžeš byť slávna, to čo som počula, hej, čiže je tu svet, môžeš byť na vyslni, môžeš byť verejne známa osobnosť s tým svetom. To je čokoľvek, verejne známa, verejne dostupná, môžeš byť čo ja, policajtka, tu môžeš byť čokoľvek, hviezda, superstar, čokoľvek. je tu svet. Za mňa tento muž nemá k tebe prístup. Je tu SMčov, jemu to ako keby došlo, že niečo cíti viac. Tak. A s tým diablom ja si dotiahnem, či sa bojí, či sa mu páčiš, či tam má za krkom nejakú zúrivú ženskú, lebo aj to tu môže byť. Samozrejme je to individuálne, pre každého je to iné. Hej? Najlepšie samozrejme súkromný výklad. Toto je také, že aha, som mečov, pochopil som, uvedomil som si, ty sa mu buď vyhýbáš, alebo mu neodpisuješ, alebo si nedostupná. 7 mečov je vyhýbanie, alebo on sa vyhýbal, alebo sa nejako míňate, lebo tých 6 mečov mohlo to tak ako začať plynúť. Je dosť možné, že si od neho odplynula. Rozumieš? Že si sa posunula, že si odišla, že si dokonca si loni idú tu ku mne, takže aha, moment, I love you. Dobre. On tu ako stojí, ako solný stĺp, neviem, či počúva, alebo či čaká na niečo. Môže byť inej etnickej skupiny, národnosti, môže byť iného vierovyznania, môže byť inej farby pleti, lebo tu máme predsa len černocha, takže môže byť, alebo je tu Aziat, môže byť, alebo ty si polovičná Aziatka. Môžeš mať tmavé vlasy, alebo ty môžeš mať nejaké korene z minulých životov, ešte niečo také, ako Afrika to môže byť. Dobre. Prečo ten diabol? Knieža pohárov, obrátenie, no skoro obrátenie, môže ísť o žiarlivosť, môže ísť o citovú závislosť dokonca. By k tebe mal citovú závislosť, že by bol úplne na teba. Alebo sa bojí emócií. No, že prečo knieža pohárov? Čoho sa, alebo sa bojí pristúpiť? Môže byť. 5 mečov. Konflikt. Knieža minci. Posun pomaly. Môže byť, že sa bojí tvojho nejakého, ak tam máš muža, alebo on tam má voľakú. Je tam konflikt, dobre? Alebo ste sa pohádali. Takže aj tu môže byť, že ste sa zle rozišli. 5 mečov. Dobre. Mák. Alebo ešte pre niektoré z vás, babi, je tu mák. Úmysel. Môže byť, že mal zlé úmysly, takto. Môže byť 5 mečov. Chcel niečo, povedzme, namoťať ťa, alebo niečo také mohol chcieť. Takže je tu niekto, alebo niekto iný s inými zlými úmyslami. Toto si doplň. Takto, ja nechodím do extrémov. Ja sa len snažím niekde zovšeobecniť to, pretože ja sa pozerám na tie výkyvy. Hej. Ja sa pozerám na tie výkyvové karty. Veža je náhle, môže to byť aj náhle rozhodnutie, samozrejme s tými milencami, náhle uvedomenie si, náhle tá blízkosť, hej, lebo je tu milenec a blízkosť, takže prepojenie sa s niekým. Dobre, mohli ste sa s niekým náhodne stretnúť, alebo niekto náhodne zatúžil po tebe s tým esom palíc. Dobre. Je to ale samozrejme veľmi tajné. Je tu dokonca aj ten návrat, takže sa chce vrátiť. Chce sa vrátiť a
chce mať opäť tú harmóniu, ale drží to v sebe tento muž, ok? Pre ženu je to definitívne zabité. Je tu ako spravodlivosť a 10 mečov, takže ono je to už kaput. Hej, to je, pre ženu je to ukončené. Ak si muž, tak to nepozeraj. Sorry, ale ten svet... OK, a máš tu král mečov. No. Je tam rozhodnutie. Alebo ešte, ak viete, že je to obojstranné, môže byť, že ona sa tu rozchádza s niekým iným. Môže byť, že tu máš nejakého iného exa, s ktorým to už skončilo a máš tu nové zoznámenie sa. Takže čo máš vedieť, Zlatko? Bude lepšie, to máš vedieť. Môže to momentálne veľmi bolieť. Pre niektoré baby 10 mečov to môže bolieť, môže to byť náročné, ale je to pre teba tak správne. OK? Máš vedieť, že je to tak správne pre teba, lebo je tu rozhodnutie, ak si sa rozhodla ho poslať do príč, dobre si sa rozhodla. Ak si sa rozhodla odstrihnúť sa od niekoho, kto sa neposúval a iba sľuboval, lebo je tu obesanec, je tu stak, niekto je tu zaseknutý a iba tu tára rozpráva a ťaha báchorky, tak si sa rozhodla správne. Ten svet, tá spravodlivosť, je tu král mečov, to znamená logika, čiže logicky sme sa rozhodli odstrihnúť sa, pretože 7 mečov niekto tu buď nebol čestný, alebo klamal, alebo podvádzal, alebo bol falošný, čo chceš, 7 mečov, čo chceš. Čiže je tu určite pretek toto videjko, kde si sa rozhodla ukončiť niečo. Dobre? Môže byť milanec, čo sa neposúval, muž, čo sa neposúval, partner, čo sa neposúval. Ona to úspešne dokončila. Ja si úprimne myslím, ten svet je pocit, kde ty sa pozrieš spätne dozadu. Môže to byť spojenie, môže to byť, ja neviem, ukončenie vysokej školy a pozrieš sa, dobre, že som to urobila. Proste skvelé, pretože teraz som úplne niekde inde. Čokoľvek klamal ma, tak sa to proste úspešne ukončilo. Je to úspešný koniec. Ak sa pozrieme na to spätne, tak sme urobili dobre a urobili sme správne rozhodnutie. Dobre, pardon, vla som do šuflíka, som chcela zavrieť. Asi si ho kopla do zadku. Dobre. No, máme tu Six of Swords, 6 mečov. Eso mečov, OK. Tak, čo máš vedieť? Posuň sa, ide tu ďalší. Máš tu tajného nejakého okolo. Takže tak, žena tu má nejakého tajného, zamilovaného tajne. Ja ti môžem pozrieť, kto to je, ale vieš, je to kolektívno, takže pre každého to môže byť niekto iný. Je tu crush, páža pohárov, nie je to energia rozvinutá, je to energia detská, to znamená, ahoj, ako sa máš, nejaká správa, kolega, niekto z okolia, kamarátov koňov brata, no, alebo kamarátov bratov pes, to je jedno proste, je tu páža pohárov, takže niekto je tu do teba zaľúbený, tajný. Dokonca, nevymyslela som si to, vyskočilo ti to, zamilovanosť, tajný a tajný obdivovateľ. Dobre? To máš, baby, vedieť, že tu niekto je do teba tajne zaľúbený. Eso palic, najskôr, to je niekto nový, najskôr. Alebo mohli ste sa stretnúť v nejakej konfliktnej situácii, čo ja viem. Mohol tu byť trojuholník dokonca, že ja neviem, on niečo vyviedol a vy dvaja ste to doriešili spoločne s nejakým exom. Povedzme príklad, ex nechal nejaký dlh alebo nejaké auto niekde a vy ste sa dvaja stretli, povedzme príklad, na nejakom parkovisku, doriešili ste to, nejaký konflikt mimo neho, áno. To môže byť ako príklad. Môže byť, že ste sa dostali do nejakej šarvátky, tých 5 mečov s niekým tretím, alebo ja neviem, niekto
alebo ty si sa hádala s tým exom a on tam ako vstúpil medzi vás, akože nechajú, daj pokoj, alebo niečo také, hej. Ja vidím tu trošku takého hrdinu, takého záchrancu, nie úplne, ale trošku. No, zase nebudeme preháňať. Až taký úžasný nie je. No dobre. Skúsim sa pozrieť. Dobre. Toto sloboda. Nechcem sa viazať. Tajný obdivovateľ. Niekto sa tu nechce viazať, nepripraví. Ja si myslím, že možno aj tá žena sa nechce. Lebo ona tu má kráľa mečov. Ona sa nechce viazať. Ona už nechce proste žiadneho muža. Jej dobre ako je. No dobre, a tento tu tajný. Čo s tým tajným? Je tu tento tajný týpek a čo s ním? Manžel Ježkovi voči neboj. On je ženatý, či čo si ty. No, zidealizovaný manželka. Dobre, to nič. To není on zidealizovaný, ale možno, že sú tu skreslené pohľady tej ženy. No, si ho stráži. Tu môže mať on nejakú takú dozorkyňu. Dozerá mu, na prsty mu pozerá, do peňaženky mu koľko má euro. 20 tam, 5 si tam mal, teraz tam už len 3. Kde si bol? Môžu mať syna. No on tu není barznačený z toho. OK. Čo on na chudiatko môže robiť? No. Tak, tento muž sa tváril, rozpráva len čo si, OK, bla bla. Nič, ja tu cítim, pozri, takého bivola tam niekde, pozri, keby takto, jak taká zhypnotizovaná bola, natentovaná, či čo je, chápeš, proste úplne pozerá sa, ako úplne s tým diablom posadnutá, alebo čo tu je, neviem, alebo možno odkázaná na ňo, čo ja viem, neviem. OK. Dobre, ja cítim tu trojuholník. Že ste sa nejak zakúkali s nejakým zadaným tu do seba. To tu môže byť, dobre. Alebo dokonca ste sa niekde uvideli s nejakým zadaným a preskočila. Čo? An, zwei, drei, esopalic iskra. Jaj, that's nice. Preskočila vám tu iskra. Dobre, toto je crash. Toto je nejakako crash ako Crash Bandicoot, ale ako crash tu máme. Čiže máme tu zamilovanosť. Sú tu nejaké pocity, Zlatko. Ale mám pocit, že je to buď niekto nový, alebo nepreskúmaný, alebo neprebádaný. Čo chceme vedieť? Dobre, odmyslíme si túto žiarlivú ženu. Áno, tu je niekto, kto žiarli, neviem, či to bude alebo jeho, alebo pes, susedov, neviem, ale je tu proste niekto ako bík nasratý. Pozri sa na ten výraz. No. Yes, to chceš. Fajn. Tak stráži si územie, ne? Ovčák. Ovčák stráži územie. No. Prirodzená psia vlastnosť. Skúsim sa pozrieť, že... Dobre, teraz si odmyslíme tieto okolnosti. Dobre, ja ho tu zakriem, lebo mi nie je sympatičný. A skúsim sa pozrieť, že čo by ti odkázal toto pážatko pohárov. Pážatko pohárov. Potrebujem viac času. Chcem s tebou zostarnúť, no. Ach, jaj. No dobre. Z čoho potrebuje viac času? S čím? Ak viem, čo je to láska, je to kvôli tebe. A je to... Pevne dúfam, že sa medzi nami všetko napraví. Chcem vrátiť čas. OK. Dobre. Pre niektorých je to... Tu máš ukončeného bývalého, máš tu nového niekoho. Gumimáci. Alebo tu máme niekoho z minulosti, kde tento človek by chcel zlepšiť medzi vami tú situáciu. Môže byť aj, že ste sa odcudzili, alebo už sa ti nechce prať ponožky, váriť halušky a podobné srandičky. Čiže máme tu... Niekto tu potrebuje viac času na čo?
Na čo, za čo? Rozvieť sa, popratať si, pochopiť sa. Alebo ty si ho dala na bok, si ho odstavila. Silence, no contact, yes. Máme tu defensive. No contact, emotional. Justifying, protecting. Dobre. No už to dáva zmysel. Niekto je tu ticho. Nekomunikuje, môže byť. Alebo chcel viac času. Potrebuje viac času, aby sa dal emocionálne do poriadku a nebol v obrane emocionálnej, áno. Zase je tu veľmi kolektív. Každý to má úplne inak tu. Čiže medzi vami tu je, predpokladám, nekontakt. Skúsim sa pozrieť, lebo ja tu vidím každý jeden príbeh, len ich je tu hrozne veľa tých príbehov, vieš. Ty si v svete, v ukončení niečoho, dobre? Takže ty sa posúvaš. Ale on sa tiež chce posunúť, ale má tu prekažku v podobe diabla. Môže byť alkáč, toho tomu bráni, manželka mu bráni, je tu proste iskra, zaľúbil sa niekto. No. Pre niektorých zase je to bývalý, ktorému došlo, hej, že je zamilovaný. No, lebo je tu niečo nové, lenže je tu zase 6 mečov. Čiže buď si sa posunula od nejakého exatu do niečoho nového, alebo je tu nová cesta. A došlo mu to na novo, hej, keď si sa posunula. No, lebo je tu aj tajne, dúfam, že sa medzi najprv chcem vrátiť čas. Je tu návrat, je tu harmónia, chcem byť s tebou, len čo máš vedieť, je ticho. No. Diabol môže byť, bojí sa ti to povedať, je tu tajne, no ideme to skúsiť prezrieť, prečo je tu diabol, ok, čiže ak to s tebou rezonuje, kľudne ostaň. Dobre. Je tu nejaký shift, zmena z tvojej strany, áno. Prečo je tu diabol? Esopalíc je tu znovu. Tu sme mali esopalíc, Zlatko, a čo? Esopalíc je, keď zatúžiš po niečom, veľmi, veľmi zatúžiš. Sexuálne môže byť. Hej? Túžba je tu, vášeň. 6 palíc, 9 palíc, no je tu veľká vášeň, dobre. Bábnik, pre niektorých z vás je zadaný, nemôžete odpísať, aj keď chce, pretože mu pozerá na ruky. To, čo som počula. Dobre? Lebo pozerám mu tu na ruky. Kúkaj, ona tu čúmi. Nejaká tu ženská, tu kúka, pozri, keď má oči, psova. Pozerá. Tá hádam. Vidí aj zvuk. Vieš, ako myslím. No, nech kúka. Dobre, no. Len aby to Zlatko nebolo zlata do kaluže. No, tak nejako. Nevadí, pozriem ti to v súkromnom. 9 palíc je tu zase. Vidíš 9 na 9 palíc, esopalíc na esopalíc. Hovorím, je tu niečo nové, nová žiara, nové vyslnie, niečo, nejaký nový post. A on sa tu čo furt tuto skrýva, jak taký oný. Sa skrývate navzájom, jeden aj druhý sa zrkadlíte, vedeli sa 9 palíc, 9 palíc, vy dvaja ste rovnakí. Alebo zistil, že si proste topka, zlakol sa ťa. No, ešte čo tu je? Pážame, čo zvedavý. Stará Blášková noze. Čo si zvedavý? Na čo si zvedavý? Čo chceš vedieť? No. 6, aj. 8 mečov, aj. Aj. Esopalíc. Koľkokrát máš to esopalíc? Čo mu normálne stojím? Som to hovorila. Na začiatku stojí mu, lebo mi nestál, mi stojám, chápeš? Počkaj, kde to bolo? 3-krát eso mečov je to je esopalíc 3-krát.
to už mi vyskakujú rovnaké energie, takže to tak má byť. Proste mu stojí palica. No. No dobre. Stojí mu palica a čo? Je tu vášeň, túžba, komunikácie. Nemôže, bojím sa. Stojí mu v ceste buď nejaká žena, alebo strach z nejakej ženy, alebo možno sa bojí detí, ja neviem, alebo bojí sa. Neviem. OK, podľa mňa je tu energia niekoho, kto sa chce priblížiť. OK, on sa chce priblížiť. Zlatko. Lebo 6 pohárov mi tu príde ako také budem nice, budem milý, budem síce opatrný, ale ako udržíme to len na tej komunikácii. Vieš, je to reálne vôbec udržať to na tej komunikácii, pretože tak sa mu páčiš. Je vôbec reálne spolu len sa rozprávať? Tu je taká energia. Čiže podľa mňa ste si sympatickí, je to vzájomné, dobre? Máš vedieť. Ale máte tu predsudky, strach, pretože máte rodinu, podľa mňa, a deti, takže je tu trošku complication. Tu máme Y-novú a X-ovú generation a máme tu complication, máte tu strachy, pretože máte tu svoj život. Hej. Tak sa možno tvárime, že von nic nejde. 6 palíc. Je tu ale určite veľmi silný náboj, sexuálny, energetický a príťažlivostný, alebo ako by som ho mohla nazvať, lebo je to proste bum. Je tu takto, môže tu byť aj adrenalín. Dobre, trošku v tom. Chápeme sa s tým diablom, že je to zakázané, tabu. Preto je to také fajn, hej, to je ako keď ako keď chodí kolo teba torta. Čokoládovo, višňová, alebo vieš, tak fajn, také ňam. A teraz ty musíš byť v deficite. Chápame sa, čiže to je taká energia, že hrozne ťa chcem. Impulzívnosť ide z toho muža. Mám pocit, že tam máš voľakého starého za sebou, toho nechaj bejt. Tohto si tu ideme popozrieť, jej. No. Takže máme tu tému. OK. Ja sa spýtam, lebo on je tu, víš, on mi tu príde ako taký vlčák, čo proste stráži, hej. Uši hore, achtung, vieš, pozorný, teraz v obrane. OK. Pre niektorých z vás, babi, je tu fešák zadaný, ktorý sa bojí vyvíjať kroky, pretože je to veľmi riskantné pre neho. Z akéhokoľvek dôvodu je to tu silné, bum, niekto sa tu zaľúbil. Dobre, zaľúbil sa chlapec, tak už sa to stalo. Je to tu, čo ja ti neklamem, ja to tu má zamilovanosť, ošuchané tie karty, tieto sú, druhé som vytváral, už mám 18 za sebou kariet, dekov vytvorených, toto je jeden z tých druhých, takže z tých prvých, pardon, druhý, ten z prvých, dobre, 3, 2, 1. No, je tu pocit, že ťa pozná, je tu nejaký soulmate, plus je tu strach, OK, no. Ja neviem, čo ti mám na to žiť, 8 mečov je tu. Tu je taká energia, kde by sa hneď po tebe hodila k poudinu, ale nemôže. No, 9 palíc je tam zaseknutý. Boj sa. Čo máme vedieť? Ja si myslím, že on chce ísť s tebou von na pivo. Alebo na víno. Vidíš? On chce ísť s tebou von na pivo, víno, limo džús. Dokonca dojsť. Hej. Dobre, takže za mňa všeobecná energia, ty si od neho ďaleko, toto nie je tvoj partner. Buď tam nejakého starého máš, s ktorým to nefunguje, alebo si sa s nejakým rozišla. Ešte, ak ti neskrížil cestu, tak ti skríži cestu nejaký nový. Hej, toto je nový guy. Nový guy. To je nový guy. A v rukách dlží bottle. Takže máme tu nového guya.
Fešačik. Zlatičko, pozor, aby nebol vyhýbavý, zadaný a podobný red flag. To už pozrieme v súkromnom výklade, tento diabol, čo tu je, či nechťasce, alebo čo. Dobre, je tu no contact, podľa mňa nekomunikujete, ale to je z toho titulu, sa neozýva. Buď sa bojí, hej, buď je zranený a vyhýbavý, bojí sa, lebo je tu veľká vášeň. Máš tu 3x esopalíc, 3x esopalíc je veľmi silná nová iskra. To je ako keď sa zaľúbiš. S tými milencami mi tu naozaj príde zaľúbenie sa na prvý pohľad. Tu je ako hneď hej, tu je hneď oheň, hneď iskra. Wow, to je proste wow efekt toto. Chápeš tu? Môže byť, že si stretla nejaký dvojplameň alebo čo. Alebo je barán, alebo lev, alebo strelec, lebo je tu fakt veľa ohňa. Plus je tu tá väža. Čiže bum, buf. Ešte to máš s efektami. Vzal 6 pohárov, OK. Tu je nejaká komunikácia. Tu je nejaké stredko. Nejaké oh, I love you, bye. Oh. Páža pohárov. Tu môže byť kamarátka nejaká komunikácia medzi vami. Dobre, je tu nejaký. Ak si muž, tak na ňu sa viem, už ona má tu rozrobené iné. To máš vedieť. Ak si muž a s tebou nekomunikuje vôbec, alebo ste sa teraz rozišli. Teraz ste sa rozišli. Ak si muž a teraz ste sa stretli, je to obojstranné. Lebo toto je fáza, kde táto žena tu prechádza bože, zase tu mám bordel. Ona prechádza fázami teraz z konca do niečoho nového. Fresh, brand new. Dobre? Takže Zlatko, ak si sa rozišla teraz s nejakým chmurom pochodovým, máš vedieť, že tu príde ešte, alebo už tam dákeho máš. Dobre? Už je tam voláky, čo si to skrýva, pretože má strach. Ja neviem, prečo má strach. To môže byť čokoľvek. Môže sa bať vlastného tieňa, môže byť vyhýbavý, môže sa bať ženy, môže sa bať, že ho nechceš, môže mať strach, že sa zamiluje príliš. Aj toho sa niekedy boja muži, lebo sa nechcú zaľúbiť. Ja neviem, čo mu je, hej? Jakú diagnózu má. To je čokoľvek. To ti musím pozrieť len súkromnom, lebo toto je kolektív, hej? Dobre, esopalíc. Ale je tu zaľúbenie sa. No, tak nech ma neštve. Dobre, tuto máme. A čo máme vedieť ešte? Čo máme vedieť? Lebo je to tu veľmi zaujímavé inak. Daj mi tento oraklový. On je tu tajne zamilovaný, no. OK. Čo máme vedieť o ňom? Ty, čo máš vedieť? Nie to bude zdrvený. Fíha. Chráň si srdce. Toto je taký dramatik, počúvam, a to bude barán, alebo rak tu môže byť, alebo škorpión, ryby tu môže byť, to je taký dramatický tu. Chráň si srdce. Odovzdanie. Čo sa sozdrvilo? To je drvená bazálka. Čo ja viem. Korenie zdrvené. No, zdrvené korenie. Sledujem ťa, niečo uvidel. No, čo uvidel? Nedočkavý. Pre teba všetko. To je, keby on čakal v búde. Prepáčte za tie výrazy, ja to neviem inak opísať, ja som už proste taká. No, on tu ako keby čakal niekde, si ho odložila na poličku a on tu čakal, kedy on sa môže priblížiť. No. A nie. Vieš, a ja si myslím, že on... Vieš čo, som zvedavá, či sa priblíži. On je tu akože v nejakom aha momente, takže niečo mu došlo, hej. Čo mu došlo? Lebo došla mu bunka z vandrovky domov. Nože, čo mu došlo? On ťa videl, sleduje ťa na sockách, žiarlím na teba. Čo mu došlo? Chráň si srdca. Zranený chlapček, aha. No dobre.
Nič, on rieši svoje vlastné traumy a strachy, čo sa teba týka, predsudky. No, ja, už viem, no. No, zmením sa. Chcem sa zmeniť. No, ako dosť je tu taký dramatický. Neviem, čo sa mu stalo, či... Môže byť, že to je tvoj ex a teraz videl ťa s niekým iným, tak si ako ho to zasiahlo, aj keď sa snažil si chrániť srdce. Takto určite sa mu niečo dostalo pod kožu, aj keď sa tváril, že nie. On sa tváril, že nie kvôli strachu. Dobre, takže čokoľvek sa tváril, tak je tu strach. Ten zranený chlapček, je tu strach z odmietnutia a nálepka na rany. OK. Môže tu byť niekto, nejaké individuum pánskeho typu, ktorý si myslel, že však I don't care. Vieš, alebo že... Pardon, môže tu byť muž, ktorý si myslel, že sa už nikdy nezaľúbi. Ktorý si vystaval veľmi silné hradné múry okolo seba. Ale nejako si sa dostala cez ne. Dobre? Nejako si sa dostala cez ne. Neviem, dosť je tu taký... Toto spojenie mu odburáva všetky jeho doterajšie dogmy, predsudky a zásady. OK? Je tu veľmi transformačné spojenie medzi vami. Pekné. Silné spojenie, vidíš? To je spojenie, ktoré odburáva ten lat. Myslím si, že pre niektoré z vás, ak je tu muž, na ktorého sa stále pýtaš dookola, nie je tu nikto nový, tak je to človek, ktorý si myslel, že je za tebou. Ktorý si myslel, že už to má zahojené, ale vždy sa mu to vracia. Mám pocit, že žiaden ľad, žiadne steny, nekontakt, ignorácia, ego, masky, predsudky, dogmy a matrixy nedokážu ho uchrániť. Aj tak sa dostaneš mu pod kožu a je z toho zdrvený. Dobre, toto máš vedieť. Jednoducho pred láskou neutečieš, to máš vedieť. Dobre, čo má byť, tak bude. Je tu osudová láska, je tu úraduje tu osud, vyslovene tu úraduje osud. On to jednoducho nevie nejako skryť, ujsť, nič. On len vidí, že sa musí zmeniť, ak je to ex. Lebo mám pocit, že mohla tu byť nejaká pauza. Odmlka. Hej. Únik. Chránci srdce. Únik. Unikám. Aj tak som zasiahnutý. Takže mu to je predplatné. S prepáčením. Mám z toho taký dojem. Hej. Môže byť, že sa utápa vo víne. Alebo v nejakých nálepkách, aby si utopil ten strach, ale ono ho to vždycky dohoní. Hej, lebo je tu odovzdanie, to je ako fáza surrender. Túto kartu som vytvorila, keď on sa teda uvoľní a odovzdáva toto emócie, nerieši. Môže byť aj to, že sa v nich kúpe, tak už je z toho dosť... taký flegmatický k tým pocitom. Dobre, tu je niekto, kto sa snaží byť flegmatický, čo sa týka energií a nikoho si nepripustiť, ale niečo sa tu v ňom zlomilo. Neviem, tak nejako to vnímam. Niečo sa tu v ňom zlomilo a otvorilo sa mu srdcová čakra. OK, pre niekoho môže byť nový, ja neviem. Ja sa skúsim pozrieť, že ako vyzerá tento tajný obdivovateľ. Môže to byť, hovorím, či si, vieš, ak vieš, že je to nejaký exoš, tak je to exoš, alebo to môže byť, hovorím, niekto nový. Skúsim ti pozrieť, ako vyzerá, ak rezonuje. Rezonuje, keď nie, tak to bude asi niekto nový, kto ti má prísť. Dobre, môže byť aj to. Lebo tu môže ísť o nového typka. Tu kľudne môže ísť o nového typka.
alebo teda nerozvinutého, hej, ako nemyslím mentálne, ale skôr myslím, neviem, kde mám tie karty však. Toto milujem, ja si ich poprekladám, tie karty, a ich potom neviem nájsť. Tu neviem ich nájsť normálne, takže asi to neviem ani vyhľadávať. Neviem to nájsť. Keby ste videli ten bordel na tom kvôli tomu to neviem nájsť. No oni tu normálne nie sú. Ten, to je ten deck. Ja sa tak sústredím do toho a ja už som potom úplne mimo reality. Není tu. Ja zobrala som si tu do spálny k posteli, no tak môžem tu ja hľadať hodinu. Vaša hlava deravá, vieš. No nič, pozri. Je tu ako niekto, kto by sa chcel veľmi o teba postarať, hej. To pre teba všetko a nedočkavý a... Neviem, niečo sa tu deje. OK. Počkaj, cítiky mi vyskočili jeho. Pozri na neho, že jazva na celé brúško, sixpack. Možno má sixpack. Toto môže byť aj niekto chudý, sixpackový. OK. Chudý taký, môže byť štíhly, no, že proste, že nemá brucho, hej, alebo brúško. No. Tak môže, nemusí, samozrejme, no, to sú také, motorkár. Nejaký ten rocker. Áno, tetované potetované bude. Ruky bude to. Potetované ruky môžu byť. Motorkár môže mať Harley alebo také niečo. Takže nejaký ten rôčik. Nejaký ten rok už. Možno o sebe počuli ste sa. Počuli ste sa, áno. Nejaký sused. Hot and cold. Dobre. Pre niektorých svetlý, alebo ty si svetlá. Pozri, čo ti vyšlo. Manžel. Čože? Nerob. You're joking. No do prčic. Fúha. No to je už silné. Že vraj ti to má byť manžel nejaký tu nový. Administratíva, IT. Čo môžeš vedieť o ňom? Milenec, škorpión je na spodku. Pritiela, ty môžeš byť. Dobre. Takto. Je tu aj to brúško, takže nie je to úplne, že sixpackový chlapec. Môže byť, že má jazvu. Lebo táto karta hovorí o jazve na tele, nie o tom, že má sixpack. A o tom, že teda, že máme tu tetovanie. Áno. Takže skôr to tetovanie na tej ruke, lebo tu je tiež potetovaný aj chrbát, tu má potetovaný. Skôr mi tu také príde. Ten on-off, milenec, manžel, hot and cold. Bude tu téma záväzku. Záväzok issue. Problém so záväzkom. Alebo je zadaný a má ti to byť milenec. No dobre, takže si vyber. Buď ti to bude milenec, alebo ti to bude manžel. Neviem. Ani jedno, ani druhé. Ja by som brala možnosť C. Ale dobre, no, skúsime ešte jednu. Vysoký, ale čo? Pa, nízky. IPA. Stavebná IPA, stavebná škola, stavebná povaha. Páľo, Pavol, blíženci na spodku a rak. Ti rám, že tragédia pána je tu a nepoznáš ho. Počkaj. Nič. Niečo môže rezonovať, niečo nie. Lebo je tu taký kontrast, vieš. Aj milenec, aj manžel. Spýtam sa jednu otázku čo ti to má byť? Keď sme pri tom. Skúsime, hej, že čo sa z toho vykľuje. Či sa niečo z toho podarí, alebo
tu budeme furt ticho. Nože, niekto je tu v takej energii chuť a túžba za tebou, takže Dobre, čo tu je? Čo tu máš vedieť? Fíha, kráľovna palíc, sa mu páčiš. Sa ti páči, ty mne? Osa mečov, čo sa bojí sa? Vieš čo, mám pocit, že sa ti ten muž vyhýba. Takže, alebo sa bojí, že si príliš pekná. OK. A je tu blázon. Hej, to je pre mňa karta barána, ale strelec barán je tu. S týmto bláznom je tu barán, 6 mincí, je tu panna, škorpík tu môže byť taký silný. Také niečo to je, dosť je to tu také intenzívne. Čo? Zatiaľ nič z toho nebude. Nič. Takto, neviem prečo, ale zatiaľ nič. Ak to takto ďalej pôjde, tak nie. No, takže sa nemusíš báť. 4 palice, 10 pohárov. Je tu ale potenciál nevyužitý. Páža minci, 10 pohárov, 4 palice. Pardon. Hej? Takže zatiaľ, samozrejme, ste ticho, nekomunikujete, nemá sa čo ukazovať. Áno, tie karty nemajú čo ukázať. Keď ste ticho, budete ticho. Chápame sa, čiže pokiaľ je tu potenciál, pokiaľ ale sa budeme tváriť, že vo nic nejde s tým bláznom, že I don't care, a je tu breadcrumbing a som single, let's get mingle. Ktokoľvek z vás a chcem mať len easy vzťahy, pretože som vyhýbavá, bojím sa, takže chcem len kamarátov, ani to nie, radšej, lebo už by to išlo ďalej. Takže tu je taká energia, zatiaľ z toho nič nebude. Samozrejme, pre niektorých z vás bude, ale potrebujeme to rozvíjať. Páža minci je energia detská, čiže sem tam nejaký breadcrumbing, to je málo. Na vzťah 6 minci je málo. To je kamarát. No, fajn. Ideme na iniciáliky a ja už musím ísť na nákup do Teska. Musím si skúpiť kofolu Maťovi, takže no. Dajme tomu synovi, hej. Iniciáliky jeho alebo tvoje. A to je Rakúsko. R a G. Wow. Niekto je z teba nadšený, že wowku. Teba nadšený. Rentgen X. Okay. Pre niektorých je to X. Zelené oreškové oči. Máme tu jaké oči? Čierne oči, tmavo-hnedé. Máme tu NR. Nemusím hovoriť, hej, že je to Nitra. NR. Y je Y z Game Boy hráč. Jej, pozri sa, jaký uzlík. Je to tu nejak poprepájané zvláštne. Za kalkulačku a kalkulačkuj. Nič z toho nebude. Pozri, jaký uzlík. Čo to tu je? Čo to môže byť? Čo to je? Prosím, napíšte mi, čo to je. Čo si myslíš, čo to je? Čo to je? Ja nemám ani šajnu, ako. Zapletené to je proste popletené. K je tu. No, dajme tu. Aha, váhy sú tu. US, United States. Že Amerika. Máme tu K. D, P. D, O. Dajme druhé. Počkaj. Nech ste si nemysleli, že podvádzam. Ja to takto povyberám, vydrž. Neviem, čo ja vyberám, tými nechtami sa dá veľký prd vybrať, ale dobre. Máš tu M, F, Z, dvojité V, Y. Toto je strelec, no. Tak som to nakreslila, jak dalo sa. Podľa možnosti, schopnosti, ktoré nemám. Mám tu Y a máme tu čo? Fotografiu. Panna je tam. Koridor mi ide.
Kora. Kona, koda. D je tu K. D a K je tu silné. D a K. Doktor. Mi ide aj doktor. Niekto môže byť doktor. Sodoma, komora. Myť. Komora. Storms don't last forever. Burky netrvajú večne. A máme tu však pozri K. Ja tu fakt poskladám komora. Nejaká komora, niečoho. Čiže môže byť komora v dome. Komín je tu. Môže byť komora lekárov, alebo taká komora, vieš, aká myslím, právnikov, doktorov. Pozri sa, čo som tu našla. Ford. Už sa hráme zase na píškvorky. Dom. OK, tak môže byť Dominika, domov. Rok ste sa nevideli. Rok. Dobre. Že aj 2. Rok aj 2. Zostatok mi tu príde. Zostatok. Niečo zostalo po niekom, ostalo po niekom. Zosnulý, tu môže byť zosnulý. OK. Nos. Kate Moss. Vosk. Most. Niekto nechce spáliť most? Mosty. Moskva. Niekto je v Rusku. Moskva. OK. Dobre. Dosť. Niekto povedal dosť. Doska. Dosky. No dobre, zase máme Scrabble. Dosky. Vidíš? Dosky. Niekto potrebuje dorezať dosky. Potrebujeme rozrezať dosky. Bosky? Žeby? Niekto sa chce boskávať. Alebo boskávam. Dobrý, Pavol, Peter, Neviem, Zlatíčko, čo sa stalo, ale nahrávame ďalej. Niečo to tu cvaklo. Dobre, ja to tu nechám pre vás, Zlatička. Nejdem už sa hrať na Scrabble. Ja to tam vidím, no tak možno vy tam vidíte niečo iné. Držte sa krásne, majte sa krásne. Ak to s vami rezonovalo, kľudne daj odber a like na môj kanál. Ešte ti dám, vidíš, znamenia. Dajte odber a like na môj kanál, Zlatička. Teraz vytrávam ešte aj hudbu. Tie hudby sú manifestačné. Pod tou hudbou sú frekvencie, ktoré sú skryté a sú tam tajné frekvencie. Takže odporúčam pozerkať. A plus to ešte aj baví. Hej, viete, že ja pod niečo musím vymýšľať. Takže ďakujem krásne za váš čas a priazeň. Kľudne dajte do popisku, či to s vami rezonuje alebo nie. A som tu pre vás aj na súkromné výklady. Toto je len prezentácia mojej práce. V tom súkromnom výklade ja lepšie uvidím, čo tam reálne má, lebo ja sa pýtam na reálnu osobu. My tu máme energiu. Končí staré, nové niečo začína. Je to veľmi intenzívne, niečo veľmi intenzívne nové. Je tu veľmi veľa ohňa a vášne a túžby. To znamená, niekto zatúžil po tebe veľmi. Môže to byť z milenca na manžela, môže byť naozaj, že začína to vnímať, alebo to začalo iskrou a prechádza to do niečoho viacej. To treba pozrieť v súkromnom výkladiku, ale niekto tady zalúbený do teba, to tu máš vedieť. Dobre, dajme si. Je tu kozorožec a rák. Ešte znamenie. Kozorožec a strelec. Kozorožec a lev. Kozorožec tu bude určite. Strelec a panna. A ešte dajme jedno. Máme tu rybky a rybky. Dobre. Som tu pre vás na súkromné výklady a platí akcia 9,99 za otázočku. Kľudne mi napíš na twinflagsofguy@gmail.com a príde ti automatická odpoveď. Platí, pretože momentálne som sa tak rozhodla a je deň matiek, takže si zaslúžime proste. Zaslúžite si za odber a za to, že ma sledujete. Držím palce krásne, majte sa. Pa, pa.